Je jar a moja prvá cesta vedie do nemeckého Ulmu, kde sídli firma Sportex, výrobca tak bájnych rybárskych prútov. Príroda je náš vzor, hovorí pán Weidner pri rozhovore so mnou. Len vo výnimočných prípadoch sa moderná technika inšpiruje od matky prírody. Naša firma vždy. Mnoho prírodných štruktúr pre svoju statickú pevnosť, enormnú stabilitu a pružnosť, ako napríklad steblá a klasy, v nás vzbudzujú obdiv. Preto sme tento princíp využili a s pomocou moderných materiálov rozvinuli a zdokonalili. Naše materiály, z ktorých vyrábame rybárske prúty, sú zložené z vlákien skla, grafitu a aramidu. Špeciálnou technológiou sme docielili nezvyčajnú silu, pružnosť a eleganciu u našich blankových výliskov. Od vlákna k stabilite. Tak by sme mohli preložiť náš internacionálny slogan. Všetky tieto faktory spolu s precíznym servisom garantujú jedinečnosť rybárskych prútov Sportex. Zoznamujem sa s novými prívlačovými prútmi, ktoré budem testovať počas celého roku na Oravskej priehrade. Už sa neviem dočkať, ako budem sedieť v loďke v strede Oravskej priehrady a loviť na tieto úžasné prúty. Sportex pre veľký lov. Stano Rafaj uvádza: veľký lov. Mojou túžbou je priblížiť vám tieto vzácne okamihy s pohľadom, ktorý sa vám nenaskytne každý deň. Nechať vás nahliadnúť do 13. komnaty vodného sveta. Prostredie, ktoré práve sleduje naša kamera, má typické črty stanoviska dravcov. Nerovnosť terénu, veľké balvany, potopené konáre, vyvrátené pne stromov. Práve v takomto prostredí majú svoje útočisko šťuky a zubáče. Už niekoľko hodín lovíme na naše osvedčené nástrahy, no stále bezvýsledne. Ale trpezlivosť je mojou silnou zbraňou. S gumeným riperom mám dobré skúsenosti pri love zubáča, preto som si ho vybral aj tento raz. Poťahujem ho podstatne pomalšie ako napríklad pri love šťuky, ktorá naopak viac reaguje na dynamickejšie a agresívnejšie nástrahy. Pôvodnú nástrahu som vymenil za hlbinného woblera. A prvý záber je tu. Najväčšou ostriežovitou rybou u nás je práve zubáč. V dobrých podmienkach dorastá do dĺžky 130 cm. Jeho váha sa pohybuje v rozpätí 15 až 20 kg a dožiť sa môže až 18 rokov.
Na rozdiel od šťuky dokáže zubáč ochrániť svoje potomstvo pred každým útočníkom. Je citlivý na kyslík a nie je schopný dostatočne rýchlo vyrovnávať tlak. Práve to je dôvod, prečo je pri súboji s lovcom podstatne pasívnejší ako iné ryby. Ale naopak, v plytkých vodách sa z neho môže stať zdatný súper. Je známe, že v teritóriách väčších dravcov sa často vyskytuje aj ostriež. Mnohokrát sa preto nechtiac stáva z nepozvaného návštevníka ľahká korisť. Tento ostriež má však veľké šťastie, pretože my ho pustíme na slobodu. Pozrite sa, tento zubáč je veľký bojovník a preto sa len tak ľahko nevzdáva. Salmo, majster prívlača. Svojou neočakávanou prítomnosťou sme prekvapili krdeľ mladých ostriežov, plávajúcich v neustálej ostražitosti pred prípadným útokom zubáča alebo šťuky. Detailej, povoluj. Zubáče sú v neustálom pohybe, napriek tomu, že je pravé poludnie a teplota vzduchu vystúpila na 30 stupňov Celzia. Tento fakt spochybňuje tvrdenie, že zubáč je nočný dravec. Vlastná skúsenosť ma presvieča, že pokiaľ ho lovíme na správnom mieste a s použitím dobrej techniky, môžeme dosiahnuť úspech kedykoľvek počas dňa. Potvrdilo sa nám, že zubáč je skutočne veľmi vrtošivá a nevyspytateľná ryba. V jeden deň reagoval na nástrahu určitej farby, no na druhý deň ho vôbec nezaujímala. Ulovili sme ho na rovnakú nástrahu, ale inej farby.
Najviac sa osvedčili nástrahy pohybom napodobňujúce chorú rybku, ktorými môžete doslova kopírovať dno. Takýto wobbler dokáže svojimi zvláštnymi pohybmi vyprovokovať k útoku nejedného dravca. Ľudovo sme ho nazvali Divný Janko. Je tam. Braťo, je tam. Zobacz. Braťo. Tieto psie zuby vyzerajú naozaj hrozivo. Orava nám nečakane ukázala aj svoju hrozivú tvár. V priebehu niekoľkých minút sa nádherný slnečný deň premenil na nebezpečnú búrku. Prudký lejak, sprevádzaný mohutným zvukom hromov a bleskov, v nás vyvolal strach, že sa nedostaneme k brehu. Našťastie všetko dobre dopadlo a pár kalíškov oravskej slivovice sme si tentokrát úprimne vychutnali. Aj napriek tomu, že po búrke sa ovzdušie mierne ochladilo, dravce zostali aj naďalej pri chuti. Pozrite sa. Ostré zuby šťuky mi celkom predrali lánko. Šťuky a zubáče sa vyskytujú často v spoločných teritóriách. Preto fakt, že ulovíme šťuku tam, kde brali doteraz zubáče, nie je ničím výnimočným. Cítim, že prichádza priaznivé obdobie pre lov šťuky. Preto sa premiestňujeme na miesta charakteristické jej výskytom a opúšťame naše obľúbené lovisko zubáčov. Torpédovité telo šťuky a veľká krokodília hlava, posiata ostrými zubami, nasvedčujú, že ide o rýchleho a neľútostného dravca.
Bez zaváhania dokáže blesku rýchle zaútočiť na vybranú korisť. Pri dostatku potravy môže šťuka dorásť už v prvom roku života do dĺžky 30 až 40 cm. V pokojnom prostredí dosiahnu dospelé jedince hmotnosť 30 až 35 kg. Súboj s týmto dravcom je nezabudnutelným zážitkom. Možno práve preto je opradený mnohými legendami. Častokrát lovec ani netuší, že jeho nástraha sa pohybuje v tesnej blízkosti papule kapitálneho dravca. Keby to vedel, určite by sa mu zrýchlil tep. Ale ani tento exkluzívny záber nie je vo svete šťuky ničím výnimočným. Pretože ak nemá chuť loviť, neexistuje žiadna nástraha, ktorou by ste ju vyprovokovali k útoku. Paradoxne nástraha môže dravca dokonca odpudiť. V takejto chvíli a období nezáujmu ignoruje šťuka aj prirodzenú potravu, akou sú okolo plávajúce ryby. Zvláštny zvuk woblera dravca doslova vyprovokuje k aktivite. Na sever. Ranná rybačka je takmer nemožná bez použitia kompasu. Hmly na Oravskej priehrade bývajú také husté, že bez tejto nevyhnutnej pomôcky by ste mohli ľahko zablúdiť.
plnohodnotnému lovu patria tiež chvíle, keď sa stáva víťazom ryba. Tentokrát som však víťazom opäť ja. Veľké šťuky vychádzajú zo svojich úkrytov a chystajú sa na lov. Bojovnosť, výbušná sila a nespútaná energia sprevádzali každý náš súboj s oravskými bohatiermi, ako sme si tieto nádherné a zdravé dravce familiárne našli. Niekoľkokrát sa mi stalo, že šťuka zaútočila na wobler tesne po jeho dopadnutí na hladinu, čím len potvrdila svoju obdivuhodnú dravosť.
Aj do vodného kráľovstva patrí krásna princezná. A pozrite sa. Do ríše Šťúk zavítal na oplátku zubáč. A teraz by si mohol aj ocka poslať. Takého 10 kilového. Pumpuje riadne. Silno, pesem. Strašno. Gore. Krásne. Skúdu dať učenú. Kako je ugra? No, rozmýšľaj. Leto končí a s prichádzajúcou jeseňou dostávame chuť na lov kapra. Využíme tento časový posun a poďme sa na chvíľu pozrieť za mojím kamarátom Petrom do Čiech, ktorý sa nám pochváli s nádhernými úlovkami.
Svoj úspešný lov završil kaprom riadkáčom vážiacim úctyhodných 18,7 kg. Tieto úlovky sú pre nás ozajstnou motiváciou pre skorý návrat na Oravu. Čo poviete? Symbol minulosti, Oravský zámok. A pod ním sa kľukatí meandrami rieka Orava, poskytujúca domov svojim typickým obyvateľom. Mrene, Pstruhovi Potočnému a kráľovnej našich vôd Hlavátke. Dôkazom čistoty a kvality oravskej vody je rak riečny. Tento vyzerá, ako by pochodoval na naše krmné miesto, zamaškrtiť si na voňavých bojlisoch. Lov kapra je fantastická vec. Všade na svete trávia lovci kaprov hodiny, dni, týždne a niekedy aj mesiace, aby chytili rybu svojich snov. Sme blázni? Nie. Sme jednoducho zamilovaní do kapra samotného. Do prírody, do priateľstva, ktoré tento rybolov rozvíja medzi mužmi idúcimi za svojim cieľom. Nie je nič tak výnimočné a povznášajúce ako bláznivý tón hlásiča, ťah veľkej ryby na špičku prehnutého prútu, obava, že nám utečie a úľava, keď konečne vklzne do podberáka. Našimi zábermi vám chcem čo najdôveryhodnejšie priblížiť nezabudnutelnú atmosféru lovu kaprov na Oravskej priehrade. Udice sú pripravené, lov kapra začína. Lovné miesta mojich priateľov boli asi 200 metrov od brehu v lodnej dráhe. Totižto loď pôsobením motorov rozvie dno priehrady a poskytne tak kaprom ideálne krmné podmienky. Ja jediný som sa rozhodol loviť v koryte rieky Orava, vzdialenom zhruba 400 metrov od brehu. Máš čas, vraťo. Priateľov prvý záber oravského plnokrvníka nechal na seba čakať dlhé 3 dni. Ale stále za to. Kvalitná a lákavá návnada je významnou súčasťou úspešného lovu.
Špeciálne pre oravských fešákov pripravuje mix viacerých vôní a chutí. Som presvedčený, že dnešné menu im bude chutiť. Dobré nahodenie nástrahy na správne miesto a vhodné krmenie je predpokladom skorého záberu. Konečne záber z hraní, chlapci. Z koryta. Ideme poprosiť lonisko. Hej. Dajte sa dolu. Lebo to bola krajina. Dobre? Na boj. Dobre, a teraz to tam vidíme. Super. Poslala jazda. Riadna jazda. Hej. Koryto! Brutál jazda! 400 metrov vzdialené koryto som s neutíchajúcou nádejou dobýval dlhých 6 dní. Konečne som sa dočkal toho vzácneho zvuku vrčiacej cievky môjho navijáka. To je sila. Oravský plnokrvník. To je sila, chlapci. Pozri, jak ťa. Taký akurát. Bojovník jak šľak. Vypújte. Keby si ty vedel, kamarát Oravček, ako dlho som na teba čakal. Moje. Pakoľapko. Radšej som chytil to tak podobne na takýto kapor. 11 sa končil. Prichádza večer a s ním po mojom prvom dennom úspechu ďalšie krásne úlovky.
Prichádza úspech za úspechom a v novom dni nám šťastie naozaj praje. Nádhera, Vraťo, to je kvôľ. To je 15-ka. Vraťo, 15-ka. Prisahám. Daj preč on. Pozri toho kláda. Videl si ho? Videl. To je krásny kameň. Nádhera. To sa musím pohrať. Dívaj na to. Kóňo. 15-ka. To je 15-ka, chlapci. To je čele. Stále to je. So svojím odhadom hmotnosti som nebol ďaleko od pravdy. Aby sme ho k bojke nepustili. Dobre, a ešte teraz choď špicou ku brehu. Jasne, viem. Zase. Dobre, môže byť. Kapor je teplomilná ryba. Začína prijímať potravu aspoň pri 10 stupňoch Celzia. Najoptimálnejšia teplota na jeho dobrý rast a prijímanie potravy je 25 stupňov Celzia. Pri maximálne dobrých podmienkach dokáže narásť do neuveriteľnej veľkosti. Súčasný svetový rekord kapra chyteného na udicu je viac ako 37 kg, čo svedčí o tom, že vo voľnej prírode sa vyskytujú ešte podstatne väčšie jedince. Kapor obyčajný, takzvaný šupináč. Je to vlastne vyšľachtená forma kapra divokého. V porovnaní s liscom alebo s riadkáčom je vedecky dokázané, že kapor šupináč má lepšie prírastky hmotnosti. Všetky ostatné druhy kaprov sú vyšľachtené z kapra šupináča. Preto tento druh žije podstatne dlhšie, je otužilejší a má veľmi málo deformácií na rozdiel od ostatných. Po mnohých zdolaných rybách prichádza na rad nutná výmena starých a opotrebovaných silónov a šnúr.
Ach. Profesionálny lov kaprov si vyžaduje zohratosť všetkých zainteresovaných lovcov. Dostať sa čo najrýchlejšie k zaseknutému kaprovi vo vzdialenosti 400 metrov je naozaj prvoradé. Lovená ryba sa môže po neskorom príchode veľmi ľahko zamotať do rôznych prekážok na dne koryta. Kapor sa vyskytuje v 5 hlavných druhoch. Kapor divoký, kapor obyčajný, tzv. Šupináč, lisec, kapor riadkový, kapor koženáč. Dá sa povedať, že je všežravec. Má veľmi široký jedálniček. Požiera larvy a vodných mys, mekýše, rastlinnú potravu, je schopný požierať aj menšie ryby. Ochotný je tiež prijímať nespočetné množstvo neprirodzenej potravy od rybárov.
Kaprík je riadne zmetený z toho, že ho púšťame opäť na slobodu. Richmond. Pre tých najlepších. Základné princípy úspešného lovu kapra. Po prvé, určenie správneho loviska. Po druhé, atraktívna návnada. Po tretie, správne krmenie. A po štvrté, dobrá výstroj. Na priehrade, ako je Oravská, je vhodné kapra vyhľadávať v blízkosti koryta rieky alebo v ňom na miestach s členitým dnom, prechádzajúcim do veľkých zlomov a na miestach s potopenými konármi stromov, pňami a inými prekážkami. Na jar je dobré ho loviť v plytkých zátokách, kde je už dostatočne prehriata voda. Teplé slnečné lúče na Oravskej priehrade privolávajú ryby pod hladinu a tie využívajú túto vzácnu chvíľu na načerpanie novej sily a energie. Kapor pochádza z Kaspického mora a jeho rozšírenie je často spájané s Číňanmi. Je to otužilá ryba, ktorá sa dokáže prispôsobiť najrozmanitejším prírodným podmienkam. Je považovaný za teplomilnú rybu a na to nesmieme pri love nikdy zabúdať.
Prišlo obdobie, keď sa výrazne rozmáha vodný hmyz, takzvaná biomasa, ktorý sa stáva prirodzenou potravou takmer všetkých druhov rýb. Tento fakt spôsobil, že kapre prestávajú prijímať naše návnady. Dokonca naše rybačky zostáva už len pár dní a my sme sa rozhodli, že skúsime šťastie pri love dravcov. Na večerný lov zubáčov sme sa vybrali spolu s mojím priateľom, o ktorého netypickej loveckej technike som na začiatku rybačky s úsmevom zapochyboval. Výsledok nášho nočného lovu bol taký, že napriek tejto netypickej technike bol podstatne úspešnejší ako ja. Na základe tejto skúsenosti dnes s úsmevom konštatujem, že vytrvalosť a viera v úspech sú pre lovca tie najdôležitejšie vlastnosti, ktoré mu umožnia zažiť to zvláštne vzrušenie z rybolovu.